Vítajte vo Všesvet podcaste. Rozhovory o všemožných miestach, všetečných ľuďoch a všelijakých nápadoch a plánoch, ako spoznať svet. Cestujte s nami každý utorok v spolupráci s denníkom SME. Ahojte milé poslucháčky, poslucháči. Je tu opäť Všesvet podcast, vaša týždenná dávka cestovateľských zážitkov z celého sveta. Ja sa volám Tina Paholík-Hamárová a dnes vás zoberieme k slovenskému moru, teda do Chorvátska. Určite to nebude ale len taká dovolenka na nafučke na Makarskej. S kapitánom Štefanom Jancom a kamoškou Dominikou Pišťanskou sme sa minulé leto ocitli na jednej lodi v prístave v Skradine, odkiaľ sme sa týždeň plavili po viacerých chorvátskych ostrovoch, ktoré sú najlepšie na kotvenie na boji či v prístave, kde sa viete ísť dobre najesť, doplniť zásoby či poriadne zažurovať. Na tieto otázky aj tie ďalšie ohľadom hygieny či rannej morskej toalety sme odpovedali v novej epizóde Všesvet podcastu. Vítam v štúdiu Pištu Janca, ahoj. Ahojte. A aj Dominiku Pišťanskú, ahoj. Čauko. No, mám tu dneska takú zaujímavú kombináciu vás dvoch, pretože Pišta, ty si kapitán. Áno. Dominika, ty si účastníčka plavby. Pasažierka. Môžem ťa volať aj, počkaj, jak sa volá ty? Plavčička? Nie. No môže byť plavčička, však bola aj nominovaná na takého prvého styčného dôstojníka na palube, nie? Ak si dobre pamätám. Presne tak. Dobre, takže túto úlohu. Ale vy sa poznáte dlhé roky. Odkiaľ? Poznáme sa dlhé roky z partizánskeho, z divadelného združenia partizánske. OK. Kde ste hrali spolu divadlo? My sme spolu technicky nikdy nehrali. V Partizánskom sú dva divadelné súbory. Jeden je ten, ktorý spomína Pišta, to je divadelné združenie. Tam hral Pišta. A potom je ten druhý, divadlo Mladých 6P, v ktorom som hrala ja. Ale sú to dve divadla v malom meste, ktoré sú poprepájané, takže tam sme sa stretli. Áno. Súhlasí. A dokonca aj ja som bola na jednom z vašich divadelných stretnutí, ktoré bolo mimochodom jeden z mojich najobľúbenejších eventov posledných rokov. Akože naozaj, to bol ako tábor pre dospelých. Akože, To nás nesmierne teší. absolútna bomba, dúfam, že pôjdem čoskoro Robíme znova. to už 41 rokov. No a ja som bola iba raz. Aké sklamanie. Čiže odtiaľ sa poznáme, no ale teda minulý rok sme sa náhodou ocitli spolu na jednej lodi. Píša, ty ako dlho takto už karuješ lode po chorvátskych vlnách? Veľmi zrýchlene. V roku 1997 sme boli prvýkrát s partiou. Sme boli prvýkrát s partiou na lodi v Chorvátsku. Veľmi takým bizarným spôsobom. A ja som si potom asi 4-5 rokov na to spravil svoje papiere, čiže vyše 20 rokov určite. Chodím robiť skipera. Dobre, ale nie iba po Chorvátsku, ale tak akože v rôznych destináciách. Áno. Dostaneme sa určite k tomu, ako si robil tie papiere, ako sa vôbec dá urobiť kapitánsky kurz a kde je najlepšie sa ísť plaviť, lebo to je súčasť dnešného podcastu, keď prejdeme chorvátske ostrovy, lebo keď nás niekto počúva, tak možno nechce byť iba kapitánom, ale chce ísť do Chorvátska. A Domča, ty si sa kedy rozhodla, že chceš ísť okúsiť plavbu na jachte po Chorvátsku? No viem, že Pišta dlhodobo trávi časť svojho leta tak, že má prenajatú loď a každý týždeň alebo 10 dní venuje inej crew, buď komerčne alebo kamarátsky. A raz som dostala pozvanie ísť na takúto loď s kamarátmi z tejto našej divadelnej skupiny. Bolo to práve v časoch, keď sa myslím, že cez prvé pandemické leto trochu tak uvoľnili možnosti cestovať, ale vlastne nedalo sa veľmi lietať, neodporúčalo sa chodiť na nejaké preplnené miesta, ľudia tak ako by nevedeli, čo majú veľmi robiť. A takáto dovolenka na lodi bola vlastne výborným riešením, lebo stačilo sa predtým otestovať v rámci tej skupiny a potom sme sa vlastne nestretávali veľmi s inými ľuďmi. Boli sme na tej lodi kvázi zatvorení, bol to náš dom, bol to náš dopravný prostriedok, všetok čas sme trávili tam iba 7 alebo koľky sme boli, takže to bolo vlastne bezpečné a zároveň dobrodružné a zároveň sa dalo to leto a to more akože perfektne užiť. Áno, pamätám si na to. A ako ti to teda zmenilo život? No výrazne. To bola úžasná dovolenka, lebo zrazu, hoci to bolo pandemické obdobie, ale tí ľudia predsa len na tých plážach boli. A my sme sa na nich z toho mora vlastne pozerali a nemuseli sme sa byť o žiaden akože lepší kúsok piesku alebo obsadzovať si lehátko uterákom a nič podobné. Proste sa ráno zobudila, vyzliekla sa z pyžama a išla sa hodiť do mora. A bol to taký pocit, že akože svet patrí nám na tomto kúsku zeme. A to je to fascinujúce, čo určite
určite Pišta popíše ešte násobne viac. A raz za pár rokov by som sa k tomuto typu dovolenky rada vracala. Áno. No a teda nechali sme sa zmotať minulý rok 2023 na to aj my všetci a bolo to presne takýto pocit. Veľa som o tom rozprávala. Potvrdzujem. A to ja som pritom taká ofrflaná, že mne sa nechce ísť na jedno miesto. Ja mám rada, keď sa viem presúvať a urobiť si veľmi aktívny program, až taký, že to potom dosť ľutujem. A túto to tak nebolo. No ale však v tom je výhoda toho jachtingu, že každý deň si niekde inde, môžeš si vyberať destinácie. Jediné, čo je pre teba záväzné, v podstate je počasie, ktorému sa do určitej miery treba samozrejme prispôsobiť, aby bola zabezpečená aj bezpečnosť, aj lode, aj posadky. Ale ja sa len vrátim k tomu letu s Dominikou. To bolo jedno z môjho pohľadu vynikajúcich liet v Chorvátsku, lebo v podstate suchozemský turizmus nefungoval. No a všade bolo zrazu veľa miesta. To bolo úplne fantastické, že sme bez problémov mohli nás navštíviť mesta ako Korčula, Hvár a podobne a nemuseli ste sa na námestí tlačiť s tisíckami ľudí. Ja to Chorvátsko nemám veľmi pochodené. My sme tam nechodili ani na rodinné dovolenky, ale práve si pamätám Pištu, ktorý tam chodil úplne vyjavený a hovoril, toto som za 20 rokov nezažil, takéto prázdne som to nikdy nevidel, to je úžasné. Hej. Takže to bolo mimoriadne. No. Ľudia naozaj, akože, teraz to preženiem, ale s láskou spomínajú na pandemické časy, keď sa im podarilo niekam sa dostať, že vlastne v tomto to bolo super, ale samozrejme nespomíname s láskou na pandemické časy a nechceme sa do nich vrátiť, chceme cestovať ďalej. To je ináč moja ďalšia otázka, že nie je Chorvátsko už také sprofanované? Z pohľadu môjho a človeka, ktorý tam strašne rád chodí, naozaj tam chodím vyše tých 20 rokov, a už tam mám obľúbené miesta, mám tam v niektorých lokalitách vybudované priateľské vzťahy, takže ja to mám rád. Ja sa rád vraciam na niektoré miesta, ktoré mám obľúbené a zároveň popri tom vždy objavujeme nejaké nové a ďalšie miesta. A keďže to chorvátske pobrežie je neskutočné, to naozaj na tie svetové pomery, ja som v živote nikde nič také nezažil, aby bolo také množstvo ostrovov, také množstvo zátok, také množstvo krásnych historických miest alebo dobre vybavených marín na takom malom území, to neexistuje nikde. Ja som sa s tým nikde nestretol zatiaľ. Je spustu frflošov na Chorvátsko, nemajú tých Chorvátov ľudia, Slováci radi, ale ja to vždycky hovorím, že tí Chorváti nám pripomínajú nás Slovákov, tak preto ich nemáme v určitých momentoch radi. A ani sa tomu nečudujem. Ale naozaj to čaro toho prostredia, to čaro toho nádherného jachtingu v Chorvátsku je málo kde na svete. To myslím, podobné. že je také asi najvýraznejšie, aspoň podľa toho, čo si hovoril, že tam sa fakt dobre plaví, lebo tam sú tie zátoky, tých ostrovčekov je tam tak strašne veľa, že tam nemáš ako keby to rozbúrené more, ktoré ty ako kapitán musíš riešiť. No určite áno. Má to zase aj svoje úskalia a nevýhody, lebo zase to Chorvátske more je do určitej miery aj veľmi nebezpečné, lebo tam sú časté zmeny vetra, pomerne výrazné zmeny vetra. Aha, je tam keď ideš spoza rohu, hej, tak ťa zmetne. Áno, trebárs, takéto nárazy sa tam dejú, alebo od pevniny fúkne vietor, čiže nováčik alebo človek, ktorý kratšie do toho Chorvátska chodí, tak ho tam môže všeličo prekvapiť. Ale zase na druhej strane je tam tá obrovská výhoda, že keď zistíte, že sa blíži horšie počasie, tak do pol hodiny do hodiny máte byť kde schovaný, uprataný, bezpečne zaviazaný, zakotvený alebo na nejakom mole. Aj v dnešnej epizóde ďakujeme všetkým našim Patreonom a Patreonkám, najmä našim ambasádorom Radovanovi, Ivanovi, Michalovi s Jankou, Vierke, Michalovi, Mariane, Majke a Andrejovi. Ste naša veľká motivácia pokračovať ďalej vo Všeset podcaste a šíriť príbehy o cestovaní po svete každý útorok do sveta. Ak sa aj vy chcete stať našimi ambasádormi, skočte na stránku patreon.com a hľadajte Všesvet podcast. Určite prejdeme presne k týmto jednotlivým destináciám, ale keď nás niekto počúva, tak ho isto zaujíma, že ako sa takéto niečo vôbec dá buknúť, tak dáme si najskôr logistiku, väčšinou to robím opačne, ale myslím si, že teraz je to na mieste. Tak ako si viem ja, ako úplne bežná dovolenkárka, zabukovať jachtu v Chorvátsku? Že kde mám hľadať? Môžeš mi zavolať. Tak máme, počuj Pišta, ale budeš prekvapený, koľko ľudí sa ti ozve. Nech sa páči. Máme opatrne. Uvidíme. Existuje na Slovensku niekoľko spoločností, ktoré sa venujú čartru jachtárskému, či už v Chorvátsku, v Grécku, alebo proste kdekoľvek na svete.
Môžem ja povedať firmu, ktorá už neexistuje, čiže nebude to nejaká Nebude to reklama. product placement. Ale keby chcela znova existovať, nech sa nám ozve tiež. Už nie. Budeme inzerovať. Je to firma bývalý Maxo Yachting, cez ktorú som si aj ja robil skúšky a celý život som cez nich aj čartroval lode. Tu je tak nastúpili nové mladé firmy, čiže máte rezervačný systém na internete, vyberete si destináciu, vyberete si veľkosť lode, spravíte rezerváciu, zaplatíte platovnou kartou 20-30%, aká je tam podmienka a loď máte rezervovanú. Akurát si musíte k tomu zohnať ešte kapitána, ak ho nemáte. Pre predstavu funguje to veľmi podobne ako Booking, ktorý pozná si veľmi veľa ľudí, akurát je to Booking na lode. Áno. No dobre, tak a keď si chcem zohnať svojho osobného kapitána a nepoznám sa zrovna z partizanského divadelného krúžku? Aj táto firma vám vie poskytnúť kapitána. Hodinový kapitán? No týždňový aspoň teda. Na hodinu sa to nerieši. Myslím si, že oni majú tiež databáze, aj ja som u nich v databáze, že keď niekto potrebuje kapitána, tak ho vedia doporučiť a to už potom je na nich, ako si vyberú. Ale sú ďalšie slovenské firmy, ktoré majú už aj, 10-15 svojich lodí, majú aj svojich skipperov. Není to taký problém, si myslím. Kto hľada, tak ten nájde svojho kapitána. Určite, a poznám aj kapitánky, než my sme mali vlastne epizódu už o plavbe po Karibiku a s Filipom. Ďakujem. Slovensko je malé a už každý druhý je na Slovensku jachtár, takže... Až takéto jednoduché to je. Ináč, není teda to také jednoduché, ale ako za tých posledných 20-25 rokov sa to teda výrazne rozbehlo. Áno. Môj muž Pacho teda sa rozhodol po našej spoločnej plavbe, že si spraví kapitánsky kurz. Zatiaľ sa nič nepohlo v tomto pláne, ale už sa neviem dočkať. Domča, tak opíš, ako takáto loď plachetnica vyzerá. Áno, my sme teda boli na plachetnici, nie na katamarane, to sú také základné typy, z ktorých si ľudia väčšinou vyberajú. Katamaran má teda tie 2 plaváky, plachetnica má 1, to si asi každý vie predstaviť. Býva sa v podpalubí, na lodiach, na ktorých som bola ja, boli 4 kajuty, 3 boli s manželskou postelou dvojlôžkovou a 1 bola s poschodovou postelou. Tie priestory úložné sú na prvý pohľad nedostačujúce, ale keď ten človek príde a začne objavovať trošku tú svoju kajutu, tak zistí, že to je veľmi rozumne vymyslené. Všade v stenách, v podlahe sú rôzne proste dvierka, zákutia, úložné priestory, kam sa dá normálne vybaliť a dá sa tam vlastne ten týždeň v pohode prežiť. Vždy, keď človek ako nováčik do takejto kajuty príde a po 1-2 dňoch zistí, že sa zbalil zbytočne veľkolepo a že vlastne bude potrebovať tie plavky, ten uterák a raz za čas nejaké šaty, keď pôjde niekam na pevninu, prípadne teda topánky alebo bundu, keď je horšie počasie, ale v zásade netreba to s tým balením preháňať. No a každá loď má samozrejme aj vnútornú kuchyňu a taký malý spoločenský priestor, ktorý my sme vždy využívali v zásade iba na odkladanie vecí, lebo sme mali to šťastie, že sme mali dobré počasie. Nepotrebovali sme sa nejako zhromažďovať vo vnútri. Na to varenie kuchyňa je samozrejme potrebná. Je taká netradičná, lebo napríklad sporák má zaistenie na pohyb, aby sa mohol hojdať, keď sa loď plaví na plachtách. Sa mýlim, Pišta? Tak... Nie, dobre hovoríš. Dobre? Aby sa vyvažovala polievka v hrnci. Je to ako gimbal, keby si mal na tom sporák. Áno, presne. Hej. Ale teraz vlastne naposledy, keď sme boli všetci spolu, tak sme mali modernú loď, ktorá mala možno 1 rok a tá mala perfektnú vec a to bol grill na palube, takže sa dalo priamo vonku na palube grilovať, čo bola výmoženosť úžasná a radi sme ju využívali. No a prepáč, ešte vlastne ešte má samozrejme kúpeľne, ktoré sú využívané nepriamo úmerne času, ktorý je človek na lode. Čím ste tam dlhšie, tým menej do tej kúpeľne chodíte, pretože potom zistíte, že väčšinu z toho, čo bežne v kúpeľni robíte, dokážete vybaviť aj v mori. A okrem asi umývania zubov, čo sa vlastne nakoniec presúva tak či tak na palubu. Lebo s výhľadom je to lepšie si umývať zuby? Áno, sa takisto do tých kúpeľní chodí čoraz menej. No. Áno. No, doplním, že na palube je normálne sprcha so sladkou vodou, takže v podstate naozaj skoro všetko sa presunie potom von z tých kúpeľní a kúpeľne často slúžia ako obyčajný skladový priestor na odpadky, lebo není ich kde dávať. Nafukovačky a balóny a tak. Áno, podobné veci. Áno. Závisí od toho, že ako hamblivá je posádka, ako dobre sa poznajú. Takže. No a teda je dôležité asi šetriť tam tú pitnú vodu, lebo tak máš iba nejakú kapacitu, ktorú môžeš naplniť a chodiť do kúpeľky a púšťať vodu a zbytočne tam splachovať ten záchod je škoda, nie?
Tak určite áno a zdá sa, že tuším, k čomu sa chceš prepracovať. Hej. Môžeš kľudne vysvetliť, ako sa dá naplniť fekálny tank. Ale záchod našťastie nie je na sladkú vodu, ten ide na slanú vodu, takže tým sa voda nemíňa, ale zaplňa sa, áno, fekálny tank. Našťastie... To je oficiálny názov, alebo to my sme tomu dali takýto názov? Nie, tak sa to normálne volá. Hej, ako od určitého roku, teraz si nepamätám presne koľko, plus minus 5 rokov dozadu, konečne v Chorvátsku sa legislatívne upravilo to, že nemôžete v zátokách a v marínach vypúšťať z plášky rovno do vody. Nie je to moc príjemné. Takže teraz každá loď musí mať tento fekálny tank, ktorý v prípade kotvenia alebo státia v maríne musí byť zatvorený a ja neviem, má to obsah 20 alebo 50 litrov, takže sa to dosť rýchlo naplní a potom keď vyplávate niekde na otvorené more, čo je najďalej od nejakej kúpacej zóny, tak vtedy to môžete vypustiť do mora. Ale počasie si naozaj každá posádka a čím dlhšie je na palube, ako Dominika spomínala, zistí, že ten priestor tej toalety a používania vecka a týchto záležitostí, na ktoré sme v civilizácii tak zvyknutí, sa dá preniesť do toho mora. Kompletne, áno. Všetci kompletne. Sme si to odskúšali. Bol to veľmi zaujímavý, taký oslobodzujúci zážitok, musím povedať. Niečo nové v mojom živote. A teda myslím, že aj sprcha je zbytočne preceňovaná, lebo tak si furt tak v takej kruste slanej a vlastne ti je celkom fajn. Aj vlastne ti to robí takú dobrú fúkanu, aspoň v mojom prípade to tak bolo. Tak ja som sa podľa mňa osprchovala, že po 3 dňoch asi. Áno, väčšinou sa potom sprchuješ v maríne, keď sa niekde kotví, tak v tých marínach vlastne, keď tam tá loď príde, tak posádka má v rámci ceny toho kotvenia a využívania tej maríny aj možnosť využiť sprchy, ktoré sú tam a práve v tom Chorvátsku, ako je ten servis naozaj prvotriedny, tak sú na perfektnej úrovni, takže tam je vždy veľká pekná spoločná umýváreň, sprchy, vecka, všetko možné, takže keď už hygiena, tak vo všetkom komforte v takomto veľkom priestore. Tak, s mydlom. Nech to potom nemusíš zbytočne vypúšťať do fekálneho tanku a dávať rybičkám, papať mydlo. Áno. Bolo to osviežujúce, ale stačí to raz za 3 dní. Preceňované, presne tak. Dobre, ešte sa dostaneme teda na palubu hore, tak tam je samozrejme sedenie pre ľudí, ktorí sa tam môžu voľne povaľovať, buď teda po gaučíkoch, alebo samozrejme vpredu na prove, teda oprav ma píšta, či hovorím dobre? Dobre si povedala, vpredu na prove a vzadu je kokpit, sa to volá. Priestor, kde sa sedí a kde je aj ovládanie lode a všetko. Tam je nejaká striežka, tam sa vieš skryť pred slnkom, no a teda vpredu sa dá opalovať. Dokonca tom, čo ty si tam raz zavesila hamok. Áno. Tam sa dá presne aj takto vyžívať čas. Asi nie počas jazdy úplne, ale nie, to som skúšala tiež, ale strašne to hojdá až tak akože desivo, ako z tých... Že by si urobila 360, hej? Áno, to sa snažím povedať, hej, ale bolo to desivé. Jasné, ale tak ináč sa tam dá spustiť plachta potom, takže to by bolo zase zbytočné zaberanie priestoru, lebo práve ten hamok si vieš zavesiť na sťažne. A teraz neviem, je to sťažen predný, sťažen zadný? My máme len jeden sťažeň na týchto bežných plachetniciach. Už dvojsťažníky sú väčšinou väčšie lode a súkromné, to sa nečartruje. OK, tak tá druhá tyčka bola čo? Kde si zamesal ten hamok? Nie, jedno je sťažeň, druhé je ráhno, ktoré je vodorovné, z čoho sa vyťahuje hlavná plachta. A vpredu, kde sa vešalo, tak to bol predný steh kosatky. Tak na to sa to vešalo. Toto som chcela povedať, ale absolútne som netušila ako, tak som povedala, že 2 stĺpiky, hej. Dobre. No dobre, takže dá sa aj plachtiť, to je inak super zážitok, si vyskúšať takéto plachtenie, ale ešte sa chcem spýtať, že čo aké iné zdroje zábavy môžeš mať na tej loďke, že ktoré už tam sú automaticky? Tak v dnešnej dobe už väčšina čartroviek dáva aj do bežnej výbavy trebárs paddleboard, že si ho netreba nosiť so sebou. Je tam gumák takzvaný, gumený čln, ktorý slúži na prepravovanie osôb z lode na pevninu, keď sa niekde kotví. Tiež je dobrým zdrojom aj zábavy, keď sa niekde kotví. No a samozrejme skákanie z paluby a tak ďalej, ale nie za jazdy. Áno, to je prísne zakázané, dostali sme príučku hneď na začiatku. Čo si ešte, Dominika, ty zbalila? Ty si nám posielala taký list, čo treba pripraviť, že keby niekto chcel sa na takúto plavbu vybrať, tak čo by si mal ešte zabezpečiť? No šnorchle sú fajn, samozrejme okuliare a šnorchlovacia výbava. Tam práve na jachte je super to, že sa presúvate a
vždy, keď sa kotví, tak to morské dno vyzerá inak. Vždy sú tam proste, niekde sú ježky, niekde nie sú, niekde je viac rýb, niekde je menej. Ak to má tento podmorský svet rád, tak akoby tie zákutia sa objavujú vždy a vždy na novo. Takže to je super. A my sme si teda zbavili hojný počet nafukovačiek, lebo áno, no tak osvedčilo sa nám, že každý chce mať vlastnú a jednoducho mali sme od nafukovacieho Donatu po moju kosatku Willyho, ktorého som dostala, keď som mala 5 rokov v Bibione v Taliansku a Willy bol nafúkaný v Chorvátsku presne druhýkrát za svoju kariéru, takže návrat po 15 rokoch. Áno, na morskú hladinu. Bolo to veľkolepé, ináč máme z toho pekný záznam, ako sa Willy vracia späť. Jasne, ten šnorchel je super na to, že sme videli ten plankton svietiaci. A dokonca sme sa plavili aj s delfínami, ale tie asi do zatoky úplne nechodia. Myslím si, že nie. Ako v Chorvátsku je pomerne dosť delfínov. Ja ich skoro pri každej plavbe niekde stretnem. Vidím zo pár. Niektorí prídu aj k lodi, niektorí len z diaľky. Ale akože by chodili tak, že do zatoky a k ľuďom to vôbec nie. To nie. No prejdeme teda na tie chorvátske ostrovy. My sme začínali v meste Skradin, čo je teda taká zátoka vyslovene pri Národnom parku Krka. Tak, áno, presne áno. Tak. A je to taká štartovacia pozícia pre naozaj veľa lodí, nie? No práve, že tento Skradin patrí skôr k menším marinám. My sme spolu neboli v takých tých veľkých marinách, skadiaľ každú sobotu vyráža 200, 300, 400, niekde aj 500 lodí. Hej, takže tento Skradin som si ja minulý rok tak obľúbil, lebo je to výhodné miesto z titulu, že zbehnete z diaľnice a ste tam, to je 5 kilometrov z diaľnice, hej. Není tá marina taká velikánska, jak sú niektoré ďalšie, skadiaľ sa čartrujú v lete lode. Jediná jeho nevýhoda je v tom, že je to v ústí rieky Krka, čiže musíte 2 hodiny na motor sa plaviť tou riekou popri meste Šibeník von ako keby na more. Ale ja si zase myslím, že je to taký dobrý čas a priestor na to, aby sa posadka relatívne v kľude zoznámila s tou loďou, ako sa to pohybuje a tak ďalej, keď ide prvýkrát. Čiže za tie 2 hodiny si zvykne na to a potom zrazu vyjde von a niekedy sa stane, že tam fúka a sú vlny a podobne. Môžeš hneď zapojiť prvého sťaženníka, aby pomáhal rozostrať plachtu. Áno, áno. Je to podľa mňa náhodou veľmi atraktívne plaviť sa tým kanálom, lebo ten kanál je pomerne úzky, takže človek má pocit, že sú blízko seba tie lode a je to celé také dobrodružné a napínavé. A ešte sa tam vlastne plaví aj popod most a sú tam vlastne farmy na ústrice a nejaké mušle, ktoré sa dajú vlastne zakúpiť a je to taký drive-in, že proste my sme zastali, alebo teda nejako sme sa udržiavali na jednom mieste a predávač týchto morských pochuťok došiel na malom gumaku spýtať sa, čo chceme a kúpili sme proste mušle čerstvé priamo na loď. To bolo super. Áno, vynikajúce, hej. A ja mám ešte také iba malé tipy, nejaké turistické práve v tom meste Skradin, tak samozrejme dá sa ísť pozrieť do toho národného parku na Krku. Ja si to pamätám ináč ako dieťa z roku 2001, že sme tam stáli a kúpali sme sa priamo v tých vodopádoch. Tak podľa toho, aké pravidla platili minulý rok, už sa to nedá kúpať sa priamo pod tými vodopádmi. A tiež ma dosť prekvapilo, že vstupné do tohto národného parku na osobu bolo 40 €. Že my sme si požičali teda bicykle za nejakých 10 € na pár hodín, plus teda zaplatili 40 € len za ten vstup do parku. Tak to ma prekvapilo, ale zároveň je to samozrejme veľmi pekná časť, pekný národný park, robíš tam taký veľký okruh okolo tých vodopádov, takže keby niekto chcel, môže sa ísť tam pozrieť. No a samozrejme samotný Skradin je také malebné mestečko chorvátske. Píša, ty už tam máš teda známych v rôznych reštauráciách a knajpách. Tak máš nejaké odporúčanie? Tam, kde sme tú cibulu jedli. Áno. Tak ako áno, my to voláme uanky. Je to asi najstaršia konoba v Chorvátsku, akú poznám. Proste to je taká klasická námornická krčma, kde visia po stenách staré vlajky, trička námorníkov, visia tam pršuty. Celé to na prvý pohľad vyzerá tak akože veľmi, veľmi ošuntele, ale majú tam najlepší pršut na svete, aký som kedy jedol a teda z minulý rok som si ho užil dostatočne.
lebo som tam trávil veľa času. A je to také veľmi obľúbené miesto a s tými domácimi už mám taký krásny vybudovaný vzťah, že dokonca som dostal od nich pozdrav na Štefana, dostal som pozdrav na Nový rok a pred týždňom aj na narodeniny, takže úplne milo ma prekvapili. No, pekne. Takže teším sa na najbližšie stretnutie, verím, že na Veľkú noc. Hej, pršut teda je taká tá... Sušená šunka. Taliani to volajú prosciutto, v Chorvátsku je to pršut, ale každý má iný trochu spôsob výroby. A títo Chorváti, a špeciálne v tom Skradine, sa chvália tým, že on je preto taký výborný, lebo tam fúka vietor, ktorý ide z kopcov, im prefúkuje cez tie komory, tam to vysušuje ten pršut a má takú zvláštnu potom z toho chuť a vôňu. Aha, až od mora to nafúkava ten slaný vietor a preto je taký dobrý slaný. No, ono sa to nasolí, ale akože kvôli tomu špeciálnemu vzduchu a vetru, že má to inú chuť. To sú roky odchutnaných pršutov. To je úplná expertíza. Ale ja tam veľmi rada chodím aj na ten domáci olivový olej, ktorý Janka vyrába a ten je úplne luxusný. Áno, že každý má nejaký svoj obľúbený, niekto má rád grécky olej, niekto španielský, ale tento od Anky je zatiaľ topka. Akože nechcem jej teraz robiť promo, ale... Kľudne robme Anke promo, ja mám rada takéto ak tam niekto bude a bude si chcieť kúpiť olivový olej, tak u Anky určite. Áno. No a samozrejme je tam supermarket, kde si viete nakúpiť nejaké zásoby, tak Domči daj len tak akože vymenovávačku, že čo by si nemali ľudia zabudnúť zbaliť na loď. Myslíš jedlo, hej, teraz? No, akože pivko a tak. Hej. Nám sa dobre osvedčilo robiť si aspoň prvý veľký nákup spoločný. Vždy sme mysleli na to, aby sme si kúpili dosť piva, lebo ak sú aj neskúsení pasažieri, ktorí sa boja, že im bude na lodi zle, alebo že z toho hojdania sa nemusia cítiť úplne safe. Ja si pamätám, ako mi kapitán Pišta, keď som na palubu prvýkrát vkročil a povedal, keď ti bude zle, seď hore, kúkaj sa na horizont a pí pivo. Takže... Ale nie hociaké. Karlovačko? Nie. No my sme mali Plzeň. No veď, ale to je naozaj, Plzeň má, proste je to zasadité pivo, ktoré má trošku iné účinky a na žalúdok sa odporúča. Aha, takže keď mi je zle, napríklad ráno po záťahu mám taký žalúdok na vode, tak odporúčaš Plzeň, hej? Áno. Nemusíš ju celú vypiť, aby si sa nedostala do predchádzajúceho dňa. Práve, že niekedy to je práve ten účel. Tak potom... Ale rozumiem. Dobre, takže takéto zásoby proste si viete vybaviť. Asi je dobre spísať si nejaký zoznam a pripraviť sa, dajme tomu, že 3 dní budeme kotviť mimo nejakej civilizácie a potom zase sa zastavíme presne v nejakom väčšom meste, v nejakej Maríne a tam si vieme dokúpiť zásoby. Že treba si to naplánovať. No pri týchto klasických týždňových čartrových plavbách, akože od soboty do soboty, je to presne tak, že niečo si ľudia prinesú z domu. Dneska sa dá v Chorvátsku za také isté ceny, ako u nás v podstate nakúpiť všetko. A za euráče? Áno, a už za euráče je úplne, že super. Ale treba mať vždycky takú odhadovanú zásobu na 2-3 dní. No pokiaľ není partia vyslovene taká, že chce chodiť z mesta do mesta. Každý večer sa kotví v nejakej Maríne alebo v mestečku a že proste na palube nevaria, chodia na večere a toto už je vec rozhodnutia. V Chorvátsku sa to dá, lebo tých prístavov, mestečiek je tak veľa, že každý deň si môžete vybrať úplne inú Marínu, iné mesto. Dobre, tak dajme si tú našu trasu. Môžeme na nej skúsiť vykresliť, že ako sa dá nakombinovať napríklad takáto plavba, aby ste videli aj národný park, aj nejaké mesto, aj nejakú históriu. Dominika, pamätáš si ju? Presne. Ja si pamätám ja som sa priznám, že som si to musel pozrieť, že asi kadiaľ sme išli. Ja som si otvorila lodný denník, čo si nám posielala Pišta. V minulom roku tých trás bolo viacej. Takže my sme vyrážali zo Skradinu, prešli sme Šibenickým kanálom popri Šibeniku a popri Šibenickej pevnosti, čo je naozaj aj veľmi pekná vyhliadka z lode. Myslím, že prvú noc sme skončili pri ostrove Murter v zátoke na Bojke a volá sa to Ziminiak. Áno, tam Tinka lovila lodný hák kvôli tomu, že sme ho odtrhli pri uväzovaní sa o bojku. To bola najobľúbenejšia aktivita. Áno. Lebo jeden z členov posádky, ktorý mal za úlohu ťahať vodným hákom hore bojku, kotvu hore, ten hák nejako nevdojak ho hodil na dno a potom sme sa hrali na tie lovkyne perál. Áno. No ty si zahrala, my sme typovali, na koľkýkrát to vylovíš a vylovila si to na prvý, takže... Akože okamžite šípka, tak to sprovi dole, normálne, že ukážková za 6 zo 6 bodov. A rovno bez prípravy do 6 metrov to bolo akože elegantné. Ďakujem.
No, tam sme prespali prvú noc na bojke, čo je úžasné, kde sa môžete vlastne kúpať a skákať do vody aj večer, aj ráno, aj v noci, aj kedy chcete. Takže fajn. Na druhý deň sme sa presunuli do Národného parku Kornaty popri ostrove Žut cez taký úzučký prieplav, ktorý sa volá Malá Proverza a skončili sme v zátoke Mir. Tam je aj to slané jazero Mir. Že? Áno, presne tak. Bojka Telaščica sa to volalo, myslím. A tam sa dá ísť presne prejsť sa do tohto národného parku, okúpať sa v tom slanom jazere, ale tak, ja neviem, ja som sa kúpala dosť v mori, mne to prišlo také. A je tam reštaurácia, alebo niekoľko reštaurácií tam bolo, kde sa teda dalo najesť. Hej. A je tam, myslím, že nejaký kemp, taký... No, bola kedy pre pamätníkov bol tam pionierský tábor. No, taký tábor, presne. Áno, normálne to bol socialistický pionierský tábor, kde aj nejaký možno zo Slovenska zaslúžili pionieri sa raz za život dostali do toho tábora. A ak si niekto pamätá, tak to boli také kosoštvorcové budky, ako aj u nás v pionierských táboroch. Úplne aj v Manickej Tiesňave máme takýto tábor. Myslím, že úplne identicky rovnaký. Bola, kedy to tam tak fungovalo, no teraz už nie. Ale je to veľmi pekné miesto. No, ako ja si myslím, že potom tá prechádzka hore na ten útes, kadiaľ je krásne vidieť na západ slnka, na tie útesy, to je príjemné. Áno, tam sú také dramatické skaly a to bolo, že krásna výhliadka. Ja si pamätám, okrem teda tohto, čo hovoríte z tohto miesta, to, že som tam mala vynikajúce sepiové risotto, ktoré sa mi dovtedy vôbec nespájalo s Chorvátskom. Ja som nevedela, že to je nejaká akože chorvátska špecialita. Dozvedela som sa, že je. A určite neskončíte počas svojho pobytu v Chorvátsku iba s plieskavicou alebo s pršutom, ktoré sú síce super, ale dajte si toto sepiové risotto. Je to výnimočne dobré. Keď už sme pri tom, akože budeme zdávať takéto malé jedálničkové vsúky, tak tá plieskavica je čo? Leté mäso. Niečo také, ale ako špeciálna, keď je dobre spravená plieskavica, tak to je zmes troch miest by to malo byť. Jahňacie, hovädzie a bravčové. A normálne uplackaná, upečená, varené zemiaky, cibula, ajvar, horčica. Áno, čerstvá cibula musí byť. Áno. Niečo jak čevapčiči. Áno, tak si to predstavujem. Hej. Dobre, ďalší ostrov bol, myslím, že ostrov Dugy. Však aj toto je súčasť Dugého otoku, ostrova, ktorý už svojím názvom hovorí, že je naozaj veľmi dlhý. Čiže my sme vyplávali z tej zátoky akoby na otvorené more, kde už nie sú z vonkajšej strany žiadne ostrovy. Je tam pekný veľmi úsek plavby popri tých vysokých útesoch, na ktorých sa večer dá pozerať a teraz popodne plávať. A popri tom Dugom otoku tá cesta trvala skoro celý deň. A skončili sme v zátoke zase na bojke, zátoka Sakarun, ktorá je na opačnom konci tohto Dugého otoku. Je to tiež vychytená vraj jedna z piesočných pláží, aj keď ten piesočná pláž v Chorvátsku nie je piesočná pláž Bibione, že ten piesok je naozaj trošku iný, taký hrubší. Ale akože není to skalnaté, je to piesočná pláž, na brehu je taký parádny rastafariánsky bufet, kde vám spravia dokonca aj pizzu a nejaké zvláštne flaškové víno, tam majú aj pivo. Myslím, že sme tam pekný večer strávili. Veľmi pekný. Áno, a potom sme hľadali, myslím, že salsa bar, či čo to malo byť. Miesto, kde sa tancuje tango. Ja neviem, kto priniesol túto informáciu na palubu. No, priznávam sa, že ja som vám ju priniesol, lebo rok predtým, keď sme tam boli, tak na opačnej strane tej zátoky oproti tomu bufetu bol predtým, naozaj čestné slovo, rok predtým tam bol taký malý bufetík, kde večer hralo tango a sa tam chodilo tancovať tango. Tak teraz sme moc nepotancovali. V Lani ho už bohužiaľ asi zavreli, neviem z akého dôvodu. Jasné, ale pamätám si, že tam bola úplne taká pokojná voda na tej bojke, že tam som cvičila stojky na tom pedalboarde. Áno, tam bola veľmi tichá noc, že úplne bez vetrie, rovná hladina, jak zrkadlo. Ináč toto si môžeme tak v krátkosti vysvetliť, čo to znamená stáť na bojke. Ako ti to v krátkosti mám vysvetliť? Že zaparkuješ, zaviažeš loď o bojku a keď si nie na bojke, tak hodíš dole kotvu. Áno, no vidíš, tak si to vysvetlila. Ty si hostia, ja to moderujem. No, je to taký bezpečný spôsob kotvenia, že nekotvíte na vlastnej kotve, ktorá sa zarie do piesku alebo do blata a keď je zlé počasie, tak tá kotva vás môže povoliť. Takže teraz za posledných rokov v Chorvátsku pribudlo nesmierne množstvo zátok s týmito bojkami, čo znamená, že dole je betónová kocka, na nej je uviazané pevné lano, hore je bojka, ktorú si vy chytíte a o to lano, ktoré je pod ňou, si priviažete loď. Je to veľmi príjemné, lebo v podstate nemusíte strážiť v noci kotvu. Ale samozrejme nič nie je zadarmo. Za tú bojku treba zaplatiť, lebo niekto sa o ňu stará, niekto ju tam musí dať, priniesť a tak ďalej a za tú zátoku platiť nejaký nájom štátu. To je koľko asi tak v priemere zaplatili za tie bojky? Si pamätám minulý rok, tak sa to pohybovalo okolo
50 eur v priemere. Tak, na tej prvej sme platili 40, na tejto druhej sme platili 50 eur. Je to možné. Ono to závisí vždycky od veľkosti dĺžky lode a aj od lokality. Niektoré lokality sú vychytenejšie, drahšie, niektoré sú mierne lacnejšie. Čiže oplatí sa priniesť cash, myslím, že... Určite áno, na tieto účely na bojkách je lepšie mať cash, aj keď už som sa stretol s tým vyberačom, že mal normálne taký ten malý prenosný automat na terminál, hej, že na kartu sa dalo zaplatiť. Čo teda ma v Chorvátsku dosť šokovalo. Asi to bol nejaký nový. Ale aj v tom rastafariánskom podniku sa dalo platiť kartou. Áno. To sme boli úplne v šoku z toho. No tak vidíš. Presuňme sa teda do civilizácie, dajme tomu, na ostrov, ktorého meno som zabudla, ale bola to Marina Bettina. Áno, bolo to na ostrove Murter. Áno, ostrov Murter, ktorá je teda taká tá väčšia civilizácia, ako som vravela, niekde v polke tohto zájazdu týždňového si viete zastaviť a ísť sa tam presne osprchovať, doplniť všetky zásoby, takže je tam k dispozícii úplne všetko. A dokonca je teda nejaký nočný život, že môžete si tam vyraziť večer do klubu na drink, na peknú večeru. Tak ostrov Murter je v lete pomerne vychytený aj suchozemský ako rekreačné miesto a sú tam dve príjemné mariny. My sme boli v Lani v tej marine Bettina, ale je tam ešte druhá veľká marina Hramina, ktorá je priamo v meste ako keby. Vrele odporúčam, naozaj sú perfektne vybavené sociálkami, veckami, všetkým. Ten poplatok za marinu s tou loďou, ktorou sme my boli v Lani. Akože veľký rozdiel bol medzi Hraminou a Bettinou. V Bettine sme dokonca platili len, mám pocit, nejakých 80 eur, že to ma milo prekvapilo. Ale musíš to buknúť vopred ináč, nie? To miesto ideálne, tam. Áno, ideálne je si vopred bukovať tieto mariny. Nie vždy sa vám potom podarí sa tam večer uviazať, lebo v tej letnej sezóne sú tie mariny vychytené. Takže... Napadá ťa ešte nejaký ďalší takýto ostrov, kde si presne môžu ľudia urobiť takúto zástavku, že kde doplnia zásoby a vedia výjsť von a možno tam stráviť aj 2 noci, akože sa tak nejako socializovať? No záleží, v ktorej lokalite sa pohybujeme, ale keď sme teraz v tejto lokalite strednej Dalmácie, tak je príjemné, keby sme šli smerom na sever, ísť trebárs priamo do Zadaru. V Zadare je tiež pekná marina, dá sa ísť do mesta a potom je veľmi pekná marina a malá útulná oproti Zadaru na ostrove Uglian, kde sa zmestí nejakých plus minus 80 lodí a moc turistických lodí tam nechodí. Je tam malé mestečko. No a potom, keď pôjdete na opačnú stranu, smerom na juh, tak sú tu ostrovy ako Zlárin, Pašman, Prvíč, tie sú také ako ostrovné, malé dedinky, ale väčšie mesto a nočný život máte na deň 2 plavby južnejšie a potom Trogir, čo je veľmi krásne mesto historické. Je tam niekoľko marín v Trogire, ale v lete sa vám stane to, že naozaj to mesto bude preplnené. Ja osobne, aj ľudia s väčšinou, s ktorými chodím, týmto mestám sa v lete vyhýbame a chodíme čo najďalej na ostrovy a vyhľadávame také zatoky, jak sme hovorili pred chvíľou. A predpokladám, že rovnaký príklad budú aj tie ostrovy ako Hvár, Korčula, Áno, Brač. to je ešte ďalej. Potom ako za týždeň sa to dá obehnúť, ale nie úplne všetko. Tak mesto Hvár je jasné, aj keď tam je dosť problém zakotviť, alebo teda uviazať sa nejak na bojku alebo na molo, ale je oproti marina Palmižana na ostrove Svätý Klement a stadiaľ chodí vodný taxík, keď niekto chce ísť akože na nočnú žúrku na Hvár, tak to vôbec není problém, ten nočný taxík tam chodí, proste pendluje ten čln hore-dole celú noc. To je vychytené miesto naozaj pre zábavachtivých ľudí, ktorí si chcú 1, 2, 3 dní aj vyraziť takto, že do spoločnosti. Takže ako trošku sa opustiť dá aj na tej palube vo vlastnej partii. Vidíš, Pišta, povedz mi viacej o tom, ako sa to volalo ráno, prípitok Neptúnovi? No tak Neptúnovi dávame prípitok nie ráno, ale na začiatku plavby. Ale ty myslíš taký ten klasický slovenský... My sme pili každé ráno, to prečo? Ale to sme nedávali Posejdonovi, však to je klasický, slovenský, že ráno na červíka, že na každej dovolenke si Slováci, či je to na horách, či je to pri mori, si myslím, že vždy vyťahnú nejakú slivovicu a dajú si za jeden ráno. Ale my sme to krásne volali, lebo na Slovensku je taký ten, že Kapurková, to sa dáva posledná večer a mali sme jeden rok kamošku z Košic,
žijúcu v Bratislave, tak Veľmi špecifické. ona to, čo chceš počuť, je to tá ranná. Že? Čiže ona tak vyhlásila, že však nejak to musíme ten ranný prípitok pomenovať, tak jak je Kapurková východňarsky, tak aj to tá ranná je východňarsky, ne? Áno, a toto sme robili, hej. Ale teda na začiatku treba jeden ten šot vyliať v Posejdonovi, aby dával pozor na loď, veľmi dôležité. Áno, špeciálne teda ja mám vo zvyku rum mu dávať za tie roky. No ešte sa zastavíme v poslednej destinácii, takzvaná Stupica Žirie. Ostrov Žirie, kde bola veľmi, veľmi pekná reštaurácia, akože naozaj spomínam tento zážitok celkom s láskou. Volala sa teda Konoba Stupica a tam sme mali takú tú večeru s čerstvými rybami. Domča, neviem, či si to pamätáš, čo sme si tam dávali. Samozrejme, ja si všetko jedlo pamätám, vy si pamätáte zátoky a ja si pamätám, čo sa kde jedlo. Ja viem, že to bola ryba, to už je úspech. Bola to orada, hej, boli to orady, ktoré sme mali a boli tam aj nejaké krevety a rôzne ďalšie veci. To boli naozaj hody. To bola vlastne reštaurácia, kde chodili iba ľudia z lodí, pretože myslím, že bola prístupná vlastne lepšie z vody ako zo súše. Myslím, že tam bol nejaký les alebo nejaký zráz, neviem. Takže to bola vlastne vyslovene na brehu reštaurácia pre jachtárov. No a vyzeralo to tak, že na gumáku sme sa tam doplavili, zabrali sme jeden z tých veľkých stolov, tiež sme to mali vopred rezervované a v zásade bolo na výber 5-6 jedál, ktoré boli robené na grille, plus teda nejaká zelenina, nejaké domáce víno, pivo, no a v zásade veľmi úsporné menu, ale s výborným výsledkom. Tam treba povedať, že sa kartou nedalo platiť, tam sme to riešili v hotovosti a že to bolo aj trošičku akoby cenovo vyššie, práve kvôli tomu, ako situovaná tá reštaurácia bola. To je ako keď si dáte niečo na horskej chate. Skrátka, ten servis tam je komplikovanejší ako pri ceste, kam sa dá všetko jednoducho doviesť, ale stálo to za to, bolo to nádherné pod stromami, obvešané svetielkami, takže... Taká rodinná reštaurácia, no to myslím, že aj vlastne celé prevádzkuje rodina. Áno, je to rodinná reštaurácia, ktorá funguje odkedy si ja pamätám, odkedy tam chodím vyše 20 rokov. Priznám sa, že každý rok, keď tam idem s nejakou partiou, tak vždy mám také stiahnuté trošku, že či sa niečo nepokazilo. Lebo keď ste zvyknutí za 20 rokov na to, že tí starí ľudia to tam robili, teraz to postupne preberá ďalšia generácia a reku, že či nezačnú niečo ináč. Ale musím povedať nie. Zatiaľ sa strašne vždy poteším, že naozaj, keď aj odporúčim niekomu a zoberiem ho tam, že zatiaľ to sklamanie nebolo ani raz, čo sa v iných prípadoch nedá povedať. Je to naozaj čerstvé, predpokladám, že tam chodia loviť každý deň. A ja tu mám aj cenu, ináč bolo to, že večera pre 8 ľudí aj s bojkou, že my sa zaplatili už aj boju v tom a Tringelt bola 350 €. Tak to je slušná cena. Akože myslím si, že skôr lepší priemer. Okay. Myslím, že sme to porovnávali s ostatnými cenami. Ale tak áno, tak nebol to Rasta Buffet. Takže, hej, ale keď sme pri tejto téme, ja by som rada ešte spomenula jedno miesto, na ktorom sme boli teda iba my s Milanom a bola to Konoba Boba na Murteri, čo je jedna z 2 reštaurácií na tomto ostrove, myslím, ktoré sú v Michelin Guide. Nie je to priamo reštaurácia s hviezdou, ale je to taký ten stupeň Michelinom odporúčaných reštaurácií. No a bol to zážitok. Máte tam takéto pátio s takým tým olivovníkom uprostred, na tom sú tie lampióny, no a chodia tam v tých dlhých bielých zásterách tí čašníci, no a to jedlo je proste skvelé. Takže ak niekto má záujem o takýto druh zážitku, tak Konoba Boba na Murteri. No a teda už keď sme pri tomto gastre, tak nedá sa nespomenúť, že všade samozrejme, tak buď si zoženieš k jedlu domáce víno, alebo teda tradičné chorvátske pivko Karlovačko. A my sme týmto Karlovačkom boli takí posadnutí, okrem toho, že sme ho pili aj na palube, že sme nechali umelej inteligencii vymyslieť básničku k tomu. Dominika, prosím ťa, daj nám takú umeleckú vsúku. My sme do chatu GPT zadali niekoľko hesiel, ktoré sa spájali s našou dovolenkou a zároveň to mala byť taká nejaká oda na Karlovačko. Takže tuto je. Letný deň, slnko svieti nad Chorvátskom, plachtíme morom, pijeme Karlovačko. Plankton veselo bliká vo fekálnom tanku, ligne na žaru grillujeme, vlníme sa v rytme punku. Malo točeno, veľko točeno, žiadne starosti, svieža jaja na raňajky, malé radosti. Charlie čistič z lode čistí tetované príbehy, to taranná poskrúca ťa a postaví na nohy.
Keď ťa brúško tlačí, plávaj ďalej od lode. Nemcom sa to páči, aj rybky sú s tým v pohode. Sailing do nekonečna v tejto piesni je sloboda, ale možno ťa na konci tejto plavby niekto dobodá. Na obed na prvé bez čiapky daj si pivečko, druhé aj tretie zaraz ti kúpi slniečko. Fúkame kosatku Viliho, objavujeme kornaty, zjapeme na delfíny, na zážitky sme bohatí. Krásne. Ale plankton vo fekálnom tanku sa voní. Ale to len umelá inteligencia môže takto vymyslieť. Tak to ma absolútne zničilo. Dajme si poslednú, už takú akože sviežu ako ja časť. A to bude o tom, ako sa Pišta stal kapitánom. Takže hovoril si, Pišta, že pred 20 rokmi ťa to teda chytilo. Tak kde si robil ten kapitánsky kurz? No ja som si ho robil v tej firme Maxo Yachting. Spravil som si najprv stupeň C, ktorý je ten základný na pobrežnú plavbu do 12 míľ, do určitého obmedzenia vetra a tak ďalej. Potom po určitom čase, keď som naplával potrebné množstvo míl, som si spravil preukaz skupiny B. Ten už je na stredozemné moria, 200 míl od pobrežia a prílivové, odlivové vlny a tak ďalej. Čiže to veľmi rozšíri vaše možnosti plavby. No a keď som zase naplával potrebný počet míl, tak potom som si robil Ačko, čo je už offshore, že na všetky svetové moria, oceány, všade to platí. Na Slovensku je tá výhoda, že tieto firmy to majú certifikované normálne ministerstvom a tie preukazy naše slovenské sú ministerské, takže nikto ich nikde vo svete nespochybňuje. No a teda, ak tomu správne rozumiem, tak viem si to spraviť aj na Slovensku? Áno, samozrejme tú teoretickú časť. Tak. Teoretická časť sa robí na Slovensku aj so skúškou záverečnou a potom by sa mala robiť praktická časť, ktorá sa robí kde na mori, tak najčastejšie samozrejme v tom Chorvátsku, lebo to máme aj najbližšie. Je to aj dobrá destinácia na trénovanie, lebo je aj náročná veľmi, naozaj na tie podmienky pristávania a tých premenlivých vetrov a podobne. Ja keď robím ako inštruktor tieto praktické tréningy a zároveň aj skúšku, tak to funguje väčšinou tak, že na nejaký týždeň, tak ako dovolenková plavba od soboty do soboty, ale mimo sezóny si sa prenajme loď, ideme 4 a 5 chlapi, ktorí ja odporúčam, aby mali už za sebou tú teoretickú časť, aby mali z toho už spravenú aj skúšku, aby vedeli, o čo sa už jedná. A zároveň odporúčam aj to, ak si niekto chce ísť robiť kapitánske skúšky, aby aspoň raz predtým absolvoval nejakú, či už rekreačnú alebo kamarátskú plavbu, aby vedel, že či to vôbec má zmysel alebo nemá zmysel. Aby sa mu nestalo potom, že príde na more a zistí, že teda mám morskú nemoc alebo proste, že mu to nepasuje. No, lebo tak... A hlavne ty si vieš potom tieto míle ako keby aj zarátať do nejakých najazdených míl. Nie? Že ty musíš mať naplávanú nejaký počet. Áno. A keď ideš aj na kamarátskú plavbu, tak sa to počíta. To započítava. No myslím, že 200 míl je základná naplávaná hodnota, aby mohol byť vydaný preukaz. A tých 200 míl za týždeň v rámci tréningovej plavby je veľká naháňačka. Aspoň ja uprednostňujem v rámci tej tréningovej cvičnej plavby to, že aby sa naozaj trénovalo a neplavilo sa 100 míl tam a 100 míl naspäť a vybavené. Hej. Takže preto je dobré si predtým s niekým spraviť dovolenku a tie míle, ktoré v rámci toho naplávate, sa započítavajú do tých 200 míl. No a počas týchto praktických skúšok to sú také ako na autoškole, že pozdĺžné parkovanie, na ručnej sa točíš, teda na kotve sa točíš a tak? No, tam je presne predpísané veci, ktoré musí ten absolvent spraviť, vyskúšať si ich a vlastne posledný deň sa z toho robí skúška, ako keby taká, že v reáli. Čiže ja keď mám 4-5 ľudí, viacerých neberem na palubu, aby sme to za ten týždeň stihli absolvovať, aby si všetci všetko mohli odskúšať. Aj keď naozaj každému odporúčam, aby minimálne raz, dvakrát ešte šiel s niekým, buď už teda s niekým skúseným, alebo aspoň nech idú už dvaja z tej partie spolu, že keď niekto si na niečo nespomenie, tak ten druhý ho doplní. Tak ja osobne som mal predtým rešpekt. Ja som 3-4 roky chodil s kamarátom, ktorý mal skipperské, až potom som si robil ja. Aj napriek tomu si pamätám, keď som prvýkrát vyplával sám ako kapitán, tak teda bola to zábava. Si ulieval si Posejdonovi, čo? Tak to je samozrejme. Aby si to poistil. Ten jeden Posejdonovi pri vyplávaní ide vždy. Jeden celý rum. Nie, len štamprlík. No a teda nemusí mať svoju loď na to, aby som bola kapitánka lode. To určite nie. Pacho sa pýtal, že či si mám zohnať papagája. No,
K tomu kapitánovi na pleci to patrí. No mali sme predsa. No. Mali sme papagaja hovoriaceho, Žako sa volal, drevenú nohu. To prinesie možno čas niekomu. Keď budeš mať šťastie. Dobre, a späť k téme. Aká je cena za takýto kapitánsky kurz? Priznám sa, že teraz nemám prehľad, akých cenách sa pohybujú tie teoretické na Slovensku. Treba si to vygoogliť, ako nie je to problém to nájsť. No a za tú praktickú skúšku, no tak tam sú náklady na loď, na cestu, v podstate rovnaké, rozpočítava sa to honorár ako inštruktorovi. Ja neviem, možno to dokopy, a to odhadujem, 1500 eur. OK, hej. Ináč aj to vlastne tá naša dovolenka, aby si to ľudia mohli predstaviť, bola okolo 1000 eur, že Domča? Na osobu. Na osobu, tak na osobu, hej. Keby si niekto chcel takýto program zabezpečiť. Všetko. Úplne všetko s tým, aj tie boje, aj to jedlo, aj tie karlovačka, cesta, naozaj všetko. A Pacha ešte zaujímalo, že keď nabúraš s loďou, či ti môžu zobrať plavičák. No, plavičak. To som ešte nepočul, pekne to znie, plavičak. Hej. Môžu ti ho zadržať, samozrejme, a potom prebieha normálny proces, vyšetrovací, súdny a tak ďalej, že podľa toho, čo sa stane. Aj keď si opilý kapitán? Môžu dojsť cajti? Nemôžeš byť opilý kapitán. Jasné. Môžu dojsť cajti na palubu a dať ti fúkať? Ako to je jasné, že nie je to. Takže pozor na to. A samozrejme, ako kapitán máš zodpovednosť za celú posádku a nie je to sranda. Takže... Áno, odporúčam každý, kto to chce robiť, aby si zvážil aj tento aspekt celej tej veci, že ono je to síce nádherné, fajn. Ja tam strávim zhruba 2-3 mesiace v roku, ale to ste 24 hodín ako keby v robote. No, v strehu. Že aj keď spíte, musíte počúvať, čo sa kde deje, lebo tá zodpovednosť za posádku je vždy na kapitánovi. Lebo posádka niekedy nie je zodpovedná ani sama za seba. Čo si budeme klamať. Hej, preskakovačky cez palubu nočné a tak. No. Ešte teda na dobrú tému, môžeš oddávať a robiť pohreby ako kapitán? Toto je veľmi pekná a zaujímavá téma. Ja som to už raz robil, však vám som to na lodi spomínal, ale má to svoje úskalia. Áno, môžeš to robiť v medzinárodných vodách a na lodi, ktorá sa plaví pod slovenskou vlajkou. Lebo tým pádom tá loď je územie Slovenska, hej? A ty si jediný zástupca štátu na palube. Takže keď sa niečo takéto prihodí, tak môžeš. Nielen oddať, ale aj si, dúfam, to posledné. Raz sme sa o to pokúsili s takou mladickou partiou z Handlovej a z Prievidze. Veľmi milí ľudia. Tá partia mi pripomínala vašu partiu, akorát, že to bolo pred 10 rokmi. Akorát sme neboli milí. Boli, akorát sme neboli z Handlovej, to je celé. A spravili sme tento obrad, vyplávali sme do medzinárodných vôd v Chorvátsku, teda ďalej od pevniny. Obrad sa absolvoval, zapísalo sa to do lodného denníka a vtedy som sa vlastne dozvedel až to, že musí to byť loď so slovenskou vlajkou. Tá loď mala chorvátsku vlajku, čiže mal to v Chorvátsku potvrdiť ešte nejaký matrikár alebo niekto. Že keby to on potvrdil, tak by im to u nás akceptovali, ale došlo tam veľmi bizarná situácia, lebo oni prišli zosobášení, mnou zapísané v lodnom, s tým lodným denníkom prišli na matriku Handlovej a oznámili pani, že nech im to zapíše do matriky, že oni sú zosobášení. Tak pani tak s výjavom na to pozrela, na ten lodný denník, okopírovala si to, no a tak teda dostala tú odpoveď, že není to platné, lebo to nepotvrdil chorvátsky matrikár a nebolo to na slovenskej, na palube slovenskej lode, takže to není platné, tak oni oznámili, že tak nech im napíše najbližší termín len formálne, aby sa akože zosobášili, lebo pre nich tá svadba bola už hotová, záväzná vec. A potom v zápäti na to im oznámila, že ale veď oni najprv sa musia rozviesť, aby ich oni mohli znovu zosobášiť. Tak ale v medzinárodných vodách. Bolo to veľmi zaujímavé, že teda ja som musel znovu napísať ako keby doplnok k tomu, že teda to anulujem a tak ďalej. Aj keď to nebolo platné, tak zrazu to bolo treba anulovať. No aká dôležitá funkcia. No, ale nakoniec teda sa im to podarilo a sú šťastní manželia z nich a sem tam ich na Facebooku vidím, že... Pozdravujeme manželov z Handlovej. No dobre, a tak toto je šťastný zážitok. Aký bol tvoj najhorší zážitok ako kapitán? Lebo toto podľa mňa veľa ľudí desí o tom, akože majú predstavy o búrke na lodi a na mori otvorenom. Nedefinoval by som to akože najhorší. Myslím si, že najhorší zážitok... Teba to bavilo, hej? Zatiaľ, áno. Môžem povedať, ktorý bol pre posádku a pre mňa to bolo najviac, čo som zažil. Akože najťažšie podmienky boli asi 6 alebo 7 rokov dozadu v Čiernej Hore. Keď sme plávali v Čiernej Hore, prišla v noci dosť silná búrka a bolo to dosť nepríjemné. Museli sme o nejakých 7-8 hodín tomu plávať.
až kým sme sa dostali do mestečka, do Budvy, kde sa podarilo bezpečne zakotviť v noci, nad ránom okolo 5. Čiže vy ste sa bežne plavili aj v noci? Toto bolo vynútené. My sme tú noc nechceli plávať, len sme boli na takom mieste zakotvení, kde tie vlny a ten vietor proste boli nebezpečné, nedalo sa to tam vydržať, tak bezpečnejšie bolo vyplávať na more a skákať 8 hodín v tom mori na vlnách a vetre a daždi, ako zostať tam. Tam to proste nebolo. No a čo v takomto prípade robíš? Je to také, že sa, okrem toho, že karuješ loď, takže sa priviažeš, aby ťa Ja tú príhodu poznám. Pišta to hovorí tak veľmi akože pokojne a myslím si, že už aj ten čas tých 6-7 rokov to trochu obrusil, ale ja poznám aj tých ľudí, ktorí boli v tom podpalubí a grcali do tých kyblov a spisovali poslednú vôľu, lebo to sa tam reálne dialo. To bola proste hrozná situácia. No a hore boli teda Pišta za kormidlom plus 2 chalani, akože najväčší z posádky, priviazaní reálne o tie kovové laná, tie tyčky, ktoré to držia, lebo tie sú pevnejšie. No a tí tam boli proste po ruke, keď bolo treba akože hasiť fakt, že nebezpečnú situáciu. Takže, a toto si predstav, že trvá 8 hodín a hádže to s tou loďou a proste aj dole zle, aj hore zle, že to musí byť hrozné. No, jasne. Iba my, keď sme išli, vieš, že relatívne pokojne na plachtu, tak tie vlny, keď sú veľké, tak akože ideš naozaj, že je to ako husenková dráha. Áno. Taký roller coaster, hej? No v Chorvátsku je to, a v týchto pobrežných vodách je to o to také nepríjemnejšie. Na otvorenom mori, na oceáne sú tie vlny dlhé, tiahle. Tam je to, ani neviete, že máte 4-metrovú vlnu, hej, lebo len pomaly vyjdete a zídete z nej. Ale tuto sú tie vlny krátke, husté a strmé, čiže to je naozaj jak po oranici niekedy. Pre mňa to bol táto Čierna hora taký, že najzážitok. Na Atlantiku ani nikde som nič také nezažil. Tam No a aké sú tvoje šance, že sa prekotíš? Minimálne. Minimálne, že? Ono to tak dobre drží celkom tá loď. Tak keď vieš, čo máš robiť. No, zaprvé musíš vedieť, čo máš robiť a plachetnica je tak konštruovaná, že tam to riziko je minimálne. Jasné. A funguje to ako eskimák na kajaku, na kanojke, že sa vráti naspäť tá loď. Ano. Viac menej. Áno, mali sme tú diskusiu predtým s Marekom, čo nás nahráva, že keď si na katamarane a to sa obráti, tak to už je trošku ten viac už sa problém. nevráti naspäť. Nie. To už je len taká škrupinka plávajúca. Áno. No a teda už len krátko k tvojej plavbe cez oceán, čo je samozrejme podľa mňa tiež veľmi výnimočný zážitok, že si sa plavil teda z Európy do Južnej Ameriky? No, z Kanárskych ostrovov sme sa plavili do Karibiku na ostrov Barbados, potom z Barbadosu na Martinik a z Martiniku už bohužiaľ som musel letieť naspäť. Ako dlho to trvalo preplávať Atlantický oceán? Na takéto malej lodi, hej? Nám to trvalo presne 21 dní a 12 hodín. A aký si mal potom vzťah so svojimi spolucestujúcimi? Fantasticky. My sme mali naozaj, a toto je veľmi dôležitý aspekt jachtingu, vybrať si ľudí, s ktorými na tú palubu idete, lebo je to malý priestor, uzavretý priestor a není z neho len tak ľahko úniku. Treba naozaj tie partia, aby sa poznala, aby vedeli, čo od koho čakať. My sme boli len traja, my sme boli všetci traja introverti, takže u nás bolo aj 6 hodín ticho na palube a bolo to fajn. Pišťa sa učil na skúšky, na výšku. Áno, vtedy som ešte študoval popri tom, takže som sa musel aj učiť volačo. Takže... Aha. Tam ste tiež chodili akože zaplávať do vody? Nie, na otvorenom oceáne? Nie. To sme mali rešpekt pred tým, ako aj morskými živočíchmi. A to je nebezpečné. Tam, keď spadneš do vody alebo čo, tak za minútu ťa nikto už nevidí. Medzi tými vlnami sa zrazu stratíš a nájsť toho človeka a tam neexistuje, že za hodinu príde nejaká pomoc. Proste vysielačka, telefón, nič, jedne satelitný telefón a je to všetko strašne ďaleko. Ak máš šťastie, že na deň, 2 plavby môže byť nejaká veľká námorná loď od teba, ale to je všetko. A je to ľadové, nie? Však Atlantik v strede je studený. Není, lebo my sme išli do Karibiku sa plaví po plus minus 10. rovnobežke, čiže zídeš z Kanárskych, ideš smerom dole na juh na Kap Verdy najprv a potom zatočíš až na západ. Zídeš dole a normálne ideš trojkou z Rača a na Blumentali prestúpiš na odbočíš doprava a ideš rovno na západ. Čiže, ale bola to fantastická plavba, lebo ráno sa vám za chrbtom vychádza slnko, večer vám vpredu pred špicou zapadá to slnko, zároveň vzadu vychádza mesiac, no bolo to nádherné. Umývali sme sa tak, že áno, že sme
buď spomalili, na lano len hneď za loďou skočili, vyumývali sa a tak ďalej. A bolo to aj normálne. to, aby ste nezaplňali ten fekálny tank, to je tiež... No tam sme fekálny tank nemali zatvorený, tam nebolo treba. Tam mohol kľudne viať do priestoru. Videli ste nejaké veľrybky alebo čo? Mňa strašne mrzí, že za tie roky som toto šťastie nemal. Bol som na Azorách, bol som na Atlantiku. Nikde som veľrybu zatiaľ nevidel naživo. Delfíny veľa, ani veľrybu, ani žraloka. Po žralokovi zase až tak netúžim, ale... Hlavne keď plávaš od lode ďalej kúsok, aby si nevyrušoval posádku svojou rannou hygienou. Ale veľrybu by som, priznám sa, rád videl. Jasne. Ale zase na tom Atlantiku som mal krásne zážitky s lietajúcimi rybičkami. Jasno. No, Dominika, bola si spokojná s výberom svojej posádky, keď Pišta hovorí, že toto je tá najdôležitejšia vec, že s kým si zavretý na palube? Čak som s vami bola týždeň a poznám vás 10 rokov. To je... Dobre, ja som toto. Jasné, ale tak neviem, či by som s vami išla cez Atlantik, akože so všetkými. 21 dní? 21 dní a 12 hodín, podľa mňa s tým, že nemôžeš uniknúť, to by nebolo dobré. Ale koľko podcastov by som postrihala? No ale musela by si ich mať so sebou, lebo nemáš ani internet, ani nič. Však by sme nahrali. Jasné. By sme nahrávali, hej. Solárny panel na nabíjanie. Elektriky sme mali našťastie dosť. Takže... No dobre, priatelia. Tak ďakujem vám pekne za tieto zážitky. Bolo to super. Ja som tiež sa tak občas zapojila, keď som sa chcela rozkokošiť. Teda vždy, keď nahrávam s ľuďmi osobne, tak som takáto rozjarená. To aj poslucháči mi často píšu, že to dosť počuť. Takže ďakujem pekne, že ste prišli. Dokonca docestovali z ďalekého Partizanského. Pišta. S radosťou. Z Rače, Dominika. No, s radosťou tiež, ale áno. Dobre, a dúfam, že si zopakujeme takúto plavbu, aby som donútila Pacha si konečne spraviť ten kurz, lebo podľa mňa to je také celkom praktické, nie? Mať takéto niečo v rodine. Ja sa budem tešiť, keď sa mi podarí ešte s vami si zaplávať a Pacho, keď bude chcieť, tak praktickú skúšku budem spraviť. Dobre. Teoretickú si musí spraviť. Odkážem. Ďakujem vám pekne a ďakujem aj vám, milí poslucháči, posluchačky, že ste nás dopočúvali až doteraz. Predpokladám, že som nahrala oveľa viacej, ako som chcela. A to nevadí, bolo to zaujímavé, takže dajte nám vedieť. A teda keď chcete v kontakt na Pištu, tak píšte, prosím. Buď na Instagram, na Facebook, alebo na náš e-mail všesvetpodcast@gmail.com. A samozrejme, ak chcete tvorbu nášho podcastu podporiť, nájdete nás na Patreone ako Všesvet podcast. Ďakujem vám pekne a teda pozdravujem Pišta, Domča. Ahojte. Ďakujeme. Ahoj. Ahojte. Ahoj. Aj papagaja viete napodobniť? Pišta vie. Papagaja? No. Nie. Ba. Nie. Ešte sme mohli dať to, ako si sa chcel tetovať, ako si chcel dať morskú pannu na litko. A to stále chcem. Hej? No tak ale nie. Ja budúci rok. Ale nie asi tetovačkou z AliExpressu. Každý rok som mal tetovačku z handpoke. AliExpressu na tomto na nohe a teraz už chcem ozajstnú. Dobre. Odkiaľ sa berú komety? Ako funguje duha? Kto bola Emma Noether? Čo sú to kvantové počítače? Prečo vybuchujú sopky? A ako prežiť pád z lietadla? Moje meno je Jozef. Moje je Samuel a spolu robíme vedátorský podcast, kde hľadáme odpovede na takéto otázky. Epizóda vychádza každý týždeň a nájdete nás vo všetkých podcastových platformách a na stránke sme.sk.